Ahojte, vitajte. Dnes vám predstavím správny spôsob spustenia malých maliarských agregátov na príklade modelu VT20i. Pozývam vás na sledovanie. Pred spustením maliarskeho agregátu je potrebné namontovať všetky potrebné a veľmi užitočné prvky vybavenia. K tomu budú užitočné nástroje priložené k súprave. Začíname priskrutkovaním odkvapkávacej misky na nožičku agregátu. Potom priskrutkujeme maliarsku hadicu k nipelu vyčnievajúcemu z tlakovej kolektory. Pred pripojením maliarskej pištole skontrolujeme, či sa v rukoveti nachádza prstový filter s opružinkou. Ich prítomnosť je nevyhnutná pre správne filtrovanie farby. Po overení môžete spojiť pištoľ a hadicu. Ďalším krokom je skontrolovať prvý guľový ventil. Odporúčame pred použitím agregátu jemne pohybovať prstom guľôčkou v pohári, pretože sa mohla zaseknúť a znemožniť nasatie farby do systému. Pred prácou s agregátom je potrebné aplikovať niekoľko kvapiek oleja zhora na piest, aby sa čerpadlo mazalo počas práce. Ďalším krokom je nasadiť a dotiahnuť na čerpadle nasávaciu rúrku na farbu. Zariadenie zapojíme do elektrickej siete. Prvé spustenie vykonáme s čistou vodou. Nasávaciu rúrku spolu s prepadovou rúrkou vložíme do vedra s vodou. Prepínač druhu práce nastavíme na režim čistenia a potom zapneme agregát tlačidlom. Zvýšime tlak na maximum. Nasávacia rúrka nasáva vodu a najprv vytlačí vzduch zo systému. Preto sa v vedre s vodou objavujú bublinky. Po chvíli zmiznú a z prepadovej rúrky už tečie voda. Ak by sa bublinky neobjavili, znamenalo by to, že nedochádza k prúdeniu. V takom prípade by zariadenie nemalo pracovať dlhšie ako 1 minúta. V takom prípade je potrebné nás kontaktovať. Zariadenie vypneme. Prepínač druhu práce nastavíme na režim maľovania. Tlak znížime približne o 50%. Opäť zapneme agregát. Jemne zvýšime tlak. Agregát počuteľne natlakuje a zastaví sa na mieste. Pripravíme vedro s farbou. Odporúčame pred použitím farby prefiltrovať ju cez maliarske sito, aby sa odstránilo čo najviac nečistôt. Do vedra s farbou vložíme nasávaciu rúrku. Prepínač druhu práce nastavíme na režim čistenia. Maliarsky agregát začína nasávať farbu, ktorá vytláča vodu zo systému. Čakáme, až začne cez prepadovú rúrku vytekať farba. Potom úplne znížime tlak, stlačíme spúšť pištole a prepínač druhu práce nastavíme na režim maľovania. Zvýšime tlak. Opäť čakáme, kým z hadice nezačne vytekať samotná farba. V tomto momente je potrebné znížiť tlak na potenciometri a potom uvoľniť rukoveť pištole. Keď je zariadenie spustené a všetky prietoky fungujú správne, môžeme pristúpiť k montáži maliarskej dízy. Na tento účel je potrebné najskôr zabezpečiť vlastnú bezpečnosť a prepínač druhu práce nastaviť na režim čistenia, aby sa tlak uvoľnil a potom agregát vypnúť. Na montáž dízy potrebujeme spomínanú dízu spolu s tesnením. Je nevyhnutná pre správnu funkciu celého systému. Tieto dva prvky je potrebné vložiť do krytu dízy. Začíname vložením tesnenia, tak aby polokruhový výlisok bol na strane dízy a gumové tesnenie na strane pištole. Potom vložíme dízu pod uhlom 90 stupňov k smeru maľovania a následne ju otočíme šípkou v smere nástreku farby. Kompletovaný kryt dízy priskrutkujeme k pištoli. Takto pripravený agregát je pripravený na prácu. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite si prihlásiť odber nášho kanála a dať nám like. Vidíme sa v ďalšom videu.